Ideš, Erik. No nie, lebo... No, dávaj, jedz. Tato si má povedať, že ideš nuka, tak si som to takto točil. No ideš. A teraz nuka. Teraz nuka? Hej. Ale posunul ten stánok, či čo to je. Už jem na to. Asi som si vybil. A teraz naspäť. Asi som si vybil zuby. A teraz naspäť to daj. Teraz z druhej strany je roh. V pohode? V pohode? Jasné. A teraz naspäť. Co buda? Original Spielberg.